Čaute ľudia, vítam vás v hre Brawl Stars a ideme si pušnúť Leona na Max Tier. Zoberte si nejakú mňamku, hamburger, hranolky, sviečkovú, alebo neviem, kolu alebo niečo na pitie. Takže keď to nedopozeráte na jeden zaťah, tak sa k tomu potom ešte dakedy môžete vrátiť, ale neviem, ale to asi dopozeráte na jeden záťah. Keď ho nestihnem dať na maxku, tak nevadí, vrátime sa k tomu zajtra. Takže, no. Ja som ešte len začiatočník v natáčaní, takže to moje prvé video, no som tam dal 2 shorty za ťapalapkou, takže ale iba shorty som tam vydal, že čo mám s tou lapkou robiť, buď ju mám hodiť o zem, alebo ju mám dať do blata, alebo neviem, čo som tam ešte hovoril. A ešte jedno shorto, kde som iba ukazoval tú lapku. Takže kľudne si to môžete pozrieť. Keď chcete, tak si to pozrite. Keď nie, tak ja nerozhodujem. Keď to budete chcieť si pozrieť, tak si to pozrite, hej. Tak si to pozrite, áno, ale keď nie, tak ja vás do toho nenútim. Keby ste chceli si pozrieť, tak si to pozrite. Ale ja vás do toho nenútim. Takže mám ho na 17. Chcel by som ho dať tak na asi 20, na 30, alebo dáme ho na 1000. Keď to nestihnem do večera ho dať na 1000, tak zajtra to dokončíme. Je práve 18:11. Takže keď to nestihnem,